Milí naši fanúšikovia na Facebooku a na Instagrame, pozdravujú vás bratia Kolárovci. Ahoj. Chceme vám popriať milosti plné a požehnanie veľkonočných sviatkov. Hlavne veľa toho zdravia, veľa lásky, veľa Božieho požehnania, aj keď tento rok tu na Slovensku tu aspoň bude bez šibačky a olievačky, tak pevne verím, že strávite tieto sviatky aspoň so svojimi najmilšími a so svojou rodinou. Možno keď tej šibačky bude menej, ale vody môže byť viacej, tak priatelia, pekné sviatky vám prajeme a oznam môžete sledovať v nedeľu na Joj Plus, bude Kolárovci na Hrade. A veľkonočný pondelok, Tomáš? Veľkonočný pondelok budeme mať taký live koncert bez divákov, alebo respektíve záznam z koncertu, ktorý bol žiaľbou bez divákov, a to bude v pondelok po 8 hodine večer na televízii Šlager. A samozrejme, tento koncert pridáme aj na náš YouTube kanál. Tak priatelia, sledujte nás, dávajte na seba pozor, veľa zdravia a priebežne vás budeme informovať, čo máme nové a ako ďalej. Pozdravuje vás naša kapela Kolárovci.